Takže ahojte, takže teraz je tu nejaké že video, o ktorom hovoríme, že kde sme išli na výlet. Takže dneska ideme na Mačú skalku, takže teraz sme na odpočívadle a taký je to výhľad, tiež veľmi dobrý výhľad. Dobre, takže teraz neviem presvedčiť, že kto tu je. Ja, potom je tu Laura, je tu Nina a je tu môj brat Filip. Jej, ahojte, mám jablko. Dobre, nikoho teda sa nemá Filip. Takže, ozveme sa vám zase, keď budeme úplne hore na Mačej skalke. Takže ahojte. Ahoj. Takže ahojte, takže teraz sme v lese. Aj v lese je Mačej skalka, takže my sa blížime. Nie sme veľmi ďaleko od odpočívadla, lebo odpočívadlo na tej lúke. Ak by ste tam chceli ísť niekedy teraz, tak zoberte nejaké dlhé teplaky, pretože je tam teraz zarastené. Takže uvidíme sa hore. Dobre. Ešte budeme asi takých 5 alebo 10 minút hore a už tam budeme, takže ukážeme vám, ako to tam vyzerá. Čaute, takže o 2 minúty asi budeme hore, tam to je hneď. Takže uvidíme sa 2 minúty. Takže ahoj, teraz už ideme, už sme tu. Takže vám ukážem, že ako ideme hore. Teda proste idete po takejto ceste. Taký schodík. Ďalší. A určite dajte like a odber.